Lomnice. Srdečne vás vítam pri mini lekcii orientálneho tanca s Kalilou, kedy si zatancujeme krásne mačacie ruky. Predtým, ako pôjdeme na mačacie ruky, tak si ukážeme krásne, elegantné tanečné držanie rúk a prstov. Ruky máme štandardne v tejto pozícii, takže sú takto po stranách, plecia sú dole a ruky idú jemne do dola a zakončené sú elegantnými rukami, ktoré majú tanečné držanie prstov, kedy palec je bližšie k prostredníku, prsty sú na úzko a v celej ruke je krásna energia, nie sú zvednuté, celé telo nemáme zvednuté, ale krásne natiahnuté a ruky v tanečnom držaní alebo v tanečnej póze. Nohy môžeme mať buď takto voľne, alebo sa postavíme do tanečnej pózy. No a mačacie ruky budeme tancovať tak, že tieto ruky spojíme pred seba a budeme pred telom robiť krúžok rukami smerom ku sebe. Často to tancujeme šikmo alebo bokom, aby bolo ten krúžok takto vidno, takže ide raz jedna ruka a raz druhá ruka. Pekne pod nosom, popri tele. Áno. A druhá ruka. A stále mám krásne držanie prstov. No a tieto mačacie ruky môžeme mať aj väčšie, aj menšie. Pripojíme vtedy plecia, ale my teraz budeme tancovať tie základné, ale pripojíme si tam niekedy podrep, niekedy chôdzu a niekedy tie ruky zrýchlime. Takže sa pohráme s tempom pomalé mačacie a rýchle mačacie. Takže krásne mačacie ruky, jednoduchý, ale veľmi pekný prvok, ktorý v orientálnom tanci tancujeme pri rôznych príležitostiach. Si poďme teraz spolu zatancovať na hudbu.